neuveriteľné, tá atmosféra. To byť tu, to musíš zažiť. Toto by som mal manželke kúpiť. To mi bolo nádherné na tomto. A Messi vzadu, ježišmária. Poďme na ten štadión, poďme to tam pozrieť. Wow. Čau. Ja som ti volal dopredu, či budeš doma. Ano. A to teraz mi teda tak čudne si uvedomujem, že akože muž už ti odišiel do Barcelóny, môžem prísť. A napriek tomu môžem ťa teda prekvapiť? Jasné, alebo teda takto, no, že navštíviť na minútku. Jasné, poďte ďalej. Ty si mi hovorila, že malinký je teraz tvojou maminkou, ano, takže vlastne si teraz slamená vdova, hej, proste, že bez chlapov. Môžem ťa na chvíľu? Jasné. Ako to znášaš bez chlapa? Tak... Počítam, predpokladám, že na jednej strane ako... Dobre. Na jednej strane je dobré, že mu teda dožičíš, že je niekde. Áno. Ale asi aj chýba. Chýba mi určite, samozrejme. Mám taký návrh pre teba. Aký? Poď na tajnáša do tej Barcelony za ním. To naozaj? Fú. No dobre. Tak veriem, no. Sme v Barcelóne. Tak tešíme sa na to, keď ho už prekvapím. Som zvedavá, ako bude reagovať. Ale určite sa bude tešiť, keď ma tam zbadá. Kde si sa zalúbil do svojej drahej? Do ženy svojho života? Zalúbil som sa v práci do nej. Tam sme sa aj spoznali. Ona konkrétne mi prišla na pohovor, takže to bolo také... Ty si ho prijímal do práce vlastne? Hej, ja som... Najprv som otvoril dvere, pozrel som doľava, doprava, nič, pozriem dole a... Takže to bolo také príjemné. Hello. No a potom to tak prišlo samo. Čo ja viem, začali sme sa stretávať aj teda mimo práce. Preberať pracovné veci, samozrejme. Aj to. A potom sme sa tak dali dokopy. Bolo to také pekné. Just for the side, I show you. This one. Oh, very nice. Yeah. Good. Text. Yes. Milujem ťa, Patrik. I love you, Patrik. Yeah, you think love you, Messi. Better. Mm-hmm. Messi, best player. No, Messi. My husband is best. Yes, okay, you want for your husband. I yes. know you, Patrick, no problem. Yeah, you can write me, I can print for you. Mm-hmm. Okay. Si šťastná? Som. Samozrejme, som. No a pýtam sa tú otázku preto, lebo ty si začala mať opäť zdravotné problémy. Mysleli sme si vlastne, že po tej operácii už bude všetko v poriadku. Ale samozrejme, že tam bolo to riziko toho, že by sa to mohlo znovu vrátiť. Teraz sa mi to zhoršilo vlastne tak, že znova som išla na tú magnetickú rezonanciu na vyšetrenie. A vlastne zistili mi, že na tom mieste, kde mi rástol ten nádor, tak sa mi tam objavili cysty. A je riziko, že sa môžu zvrhnúť? Áno. Keď by sa mi to nevyoperovalo, tak znova je tá možnosť, že by mi ten nádor znova narastol. Bojíš sa toho návratu? Ono sa hovorí, že keď sa takéto veci vracajú, že to je také zlé. Že máš strach? Mám rešpekt, lebo ešte to neskončilo. Neskončilo a vrátilo sa, že? To je strašné. Barca, tam Barca, všade Barca, to je krása.
Ďalšia barca. Pardon. Ahoj, Mucino. Čo mu je? Kde si, povedz mi, čo robíš? Keby si to tu videla, tak ty by si pochopila, prečo ja tak strašne kričím pri tom futbale, keď malý spí. Tak ja by si to mohla byť, vieš, to je bolo také... Múco, to by si fakt pochopila vtedy. Vtedy by si to pochopila, že prečo ja som taký blázon do tej barsy. Keby si tu bola... To čo je? To čo je? To... Čo sa? Čo to je toto? Múco! Když bylo líp, když bylo hůř, stále stejně si za tím stojím. A čo si tu? Jak si prišla, kedy s kým? To čo má byť? To čo je? Prekvapíš. Na zápas? Áno, idem s tebou na zápas. Idem s tebou na zápas? Nie. Moja Bartolčanka. Takúto show urobí už o Messi. Ježiš, Mária. Ja myslím, že ma musí milovať, keď proste príde za manželom, ktorý teda má rád futbal. Ona ten futbal moc nemusí. A predsa sem prišla, len kvôli mne, aby videla ma, aký som šťastný. Už neexistuje nič lepšie, ako byť s manželkou na futbale. Pred zápasom toto tu je neskutočná atmosféra, tak poďme tam už, lebo už to sa nemôžeme dočkať. Neuveriteľné. Barca! Barcelona! To je krása, čo? Vítaj doma. Ja si tu mám sadnúť a človek je nervózny. Čo som si ja zobral asi najviac zo športu, je asi to, že vždy je šanca vyhrať. To som hovoril aj manželke. Keď sa prehráva, to neznamená, že sa prehrá. V našom momentálne súkromnom živote teraz, čo sa týka zo zdravotného hľadiska, prehrávame. Ale vieme jasnú stratégiu. Vieme, čo chceme a to neexistuje, aby sme mysleli negatívne. Ja verím, že to všetko zvládneme a na konci robíme všetko preto, aby sme vyhrali. 5-1. Splnil sa mi sen, láska. To som ráda, teším sa. Ty máš ísť na ďalšiu operáciu, teda reoperáciu vlastne? Áno. Už máš termín, už máš všetko. Už mám termín, áno. Bojíš sa? Bojím. Ako na to vlastne reagoval Paťo? Toto bol asi aj pre neho šok. Samozrejme. Tak ja viem, že je... On moc pocity svoje najavo nedáva. Ale ja viem, že ho to vnútri strašne trápi. Keď sa vrátime naspäť, tak budem pri tebe takisto stať, ako to bolo predtým. A tá ďalšia operácia, ktorá má byť, to nie je nič zlé. Milujem ťa. Aj ti. Ďakujem ti za všetko. Aj ti. Že mi pri mne stal. Thank you.
Ja som rada, že som tu mohla byť s ním. Že to bol taký ten jeho veľký sen. Stal naozaj pri mne. Za čo mu budem vďačná až do smrti. A že stále pri mne stojí, aj keď vlastne nás čaká ešte tá, teda mňa čaká tá druhá operácia. Ale ja viem, že tam bude so mnou. Viem, kde to zlyhalo prvýkrát. Prvýkrát to zlyhalo tou radioliečbou. Ten nádor bol potrebné zahubiť. Ja viem, kvôli tehotenstvu sa to nedalo. Ale viem, že teraz by to mohlo byť lepšie. Už to není v našich rukách, no. Je to v rukách doktorov a Pána Boha. Tak. Nikomu neprajem, aby sa ocitol za týmito dverami. Pretože sú to dvere, kde, za ktorými sa bojuje o život. Momentálne sa tam nachádza manželka, ktorej operácii bude trvať asi 6 až 8 hodín. Čakám na chodbe, na výsledok, na ten pocit nikomu neprajem. To nie je nič horšie. Držte palce.